Dámy a pani, je to tu. Dosť ste nám čakali. Je to naozaj on. Je to Billy Bounce. Hlava! Dostane strašný beam. Jožo, ty prestaň klamať. Koniec. No, dámy a pani, a kto by ste nevedeli, o čo ide dnes na challenge? Tak dnes na challenge je o tom, že sa môžeme healovať iba z Golden Chucks Flashmi. Takže to je úplne aj dobré, aj zle, lebo síce dávajú za 20, ale stakujú sa iba po 6. Takže to bude insane, no. Asi, jak tak vidím, nebudem brať rotate a budem brať 2 sloty po 6 Chuck Splashov, lebo sa to asi najviac vyplatí mesto toho rotateu, potrebujem viacej healy ako rotate a no bude to tak asi lepšie. Ja si potom ešte tu naskočím do shopu, ale idem sem, lebo tuto, kto by ste o tom nevedeli, by vraj mala byť taká tá elementár čestka, ktorú zabudli odstraniť a mala by byť only v tejto lokácii. Takže ideme sa tam mrknúť. A bojím sa, že ma potom v tom trezore vykempiť taký darmožrút, ale to nevadí. Mala by byť presne tu na. Ešte, že tu není, takže je to fake. No, to je jedno. Toto môžem rovno vyhodiť. Ja sa ho bojím. Prosím, že to je NPCčko. Dobre, je to NPCčko. Není to NPCčko. Nebolo to NPCčko, NPCčka nevedia hen tak stávať, sa mi zdá. No. Dobre. Toto môžeme rovno vyhodiť. A vidím tu Golden Chuck Splashe. Let's go. Sú iba 2, ale po 6 si môžeme kupovať v trezoroch. Takže to je nice. V trezoroch, myslel som v shopoch. Jasné, takto, boom. Boom, boom, dávajú za 20, takže all good. Boom, snipa, asi ju skúsim. Ja ju schválne skúsim. To nemôžem zobrať, jasné, zoberieme si auto a bežíme tu na do shopu. Zelená sentinel pumpa, let's go a ideme tu na do shopíku. Ideme si tam kúpiť tie moje splashiky. Tu máme čapka, ale to je NPCčko. Tak, free kill. No jasné, že je to tu vylúčené. To je darmožrút. Rukavice only. Nice. Ja som není v tom onom trezore. Ja som gay, ja som strašný gay. Ja som myslel, že tu je ten trezor. Oh môj bože. To teraz neviem, či bolo NPCčko alebo hráč. Tak, tu nám nikto nekempí, dúfam. Dobre, niekto mám tu nekempí a kde sú to... Jo, inak vrátili na shockwavy, hej, keby ste nevedeli. No, vrátili. Pridali ich do shopov. Kámo, mi nehovor, že sú tu není tie splashe. Sú tu, už som sa zlapol. Rovno sa nimi dohýlujeme. Tak, máme 9 splashov. Ideme si tu na toto AR-ko ešte. Takže máme 9 splashov. To znamená, že musíme ísť do shopu, aby sme si mohli kúpiť ďalšie splashe. Akurát, že Semok asi do shopu nechcem ísť, lebo tam bude niekto kempiť mytickú pumpu a Semok tam bude tiež podľa mňa tak dokempiť.
Sa mi nepáči. Nevadí, ideme tam na aute. A tu sú len písička. Nie, nech mi neubere. Môj aim. Máme problém asi. Kamo. No. To je darmožrút. Kamo. Ježiš. Už ho tak došutil z boku, aby sa nepokakal. Kamo, on mi ide zada, alebo ako? Tento čo tu darmožrút? Kamo, zbytočný damage od zóny. Dobre, to by sme mali. To je on? Finally! Boom, to by sme mali. Tak. Čo nám mal týpeček tu na? To je on, čo ma s tým spamoval. 0. Kamo, potrebujem splashe. Ojoj. Musíme ísť do shopu. Potrebujem nájsť auto. Nechme to dnes, prosím, tak. Tu fakt nie je žiadne auto. No nič. Kamo, snipa má 53 nábojov, nemá mať náhodou snipa 51? On táto má asi 55, čo? Ja, však to je trojnábojová. Takže to je Falcon Snipa. Však je to Falcon Snipa, ja som debil. Myslel som z OG Fortniteu Snipa. Tarara, nechme to dnes, prosím, tak. Dobre, ideme si pre tie splashe kúpiť. Jasné, že tu boli darmožruti. Som mohol čakať. Dobre, sú tu splashe, prosím, nech sú tu splashe, prosím. Oni sú tu není. Vybereme si aspoň pumpu, ale tu sú není. Oni sú tu není. Oni sú iba tam. Kúpime si rift aspoň. Ideme tu namrknúť do trezoru, či nám tu náhodou nenechal capek splashe. Fú, lebo to je fakt masívne, akože.
Mohli by z tých NPCčok padať spleše. Jasno. To by som chcel, čo? Nemáme tu vôbec nič. Ale že vôbec. Máme tu maximálne goldy. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky! Asi jediná vec, čo využijem. Keď z toho padajú takto aj naboje a takéto veci, hej? Kámo, to sú nie žiadne spleše. Ešte tam počujem čestku. Jaj, prosím. Nie. Ešte by z týchto čestiek mohli padať. Oni aj padajú asi, ale ja mám lucky, prosím. Nie. Ja mám... Ja, keď pick-upnem goldy, tak mi to dá naboje. Aha. Žiadne spleše. To sa mi nepáči. Potrebujeme goldy. Nice! Kamo, only 2. Asi jeden hodím. Mohli byť... Nice! Let's go, tam sú na zemi. Yes. Yes! Let's go. Nice. Hodíme si takto 2. Máme 4. To je celkom good. SMGčko to nepotrebujem. Kde je medailon? Tu no. Mám si tam úplne na haji. To je darmožrút. Darmožrút 30. Pickaxe! Easy. Ten musí mať nervy, chudák. Ten musí mať nervy. Nechcel by som dostať takú. Musím ísť do zóny, ktorá je miliardu metrov. A nemá žiadny rotate, lebo mám zlatý, ani neviem, jak sa to volá, sticky grenade launcher. Ojoj, tu je medailon. Možno by som ho išiel pozrieť sa na ne. Aha, on letí! To nie je good nápad letieť v tejto sezóne. Nehyb sa, prosím. Prosím, nehyb sa. To je on. Ten no skin. Kamo, ak pôjde box fighty hrať, no box fighty, ak pôjde box PvP, kamo, tak ja mu tam nahádžem granate launcher. Tam je dole čavo. Nie, kamo, tu... Kamo, ten medailon ma celkom štve. Poď, vyskoč. To je jeden a druhý je medailon. Musíme ísť spušovať. Kde je ten medailon? Aha. Dobre ďaleko. Ja našťastie viem o tomto cápkovi.
Kamo, to je darmožrút. Darmojed. On stáva strašný haj. Tegej. On umrel na fall. Nice, splashe. Let's go. A poslednou viem, kde je. Ten medaion už ma pušuje. V tom kríku určite. Není v tom kríku. On ide na haj, kámo. To je darmožrút. Darmojed, kam ide? On ide do zóny, alebo čo? Nejde do zóny. Neviem, kam ide. Neviem ani, čo robí. Má z neho divný pocit. Ja začal budem tu nahora. On je tam dole. No tak on pôjde asi iba ziplineou, nie? Kaďal by ešte inak kaďal mohol ísť. Aha. Nie, on mi dal hlavu. On je za zónou, alebo kde je? On je za zónou, tak aj. Jeho to ale vyhyluje do full. Nice. Let's go, boys. Toto by bolo z dnešného videjka všetko. Healovali sme sa only s flashmi a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau, čau.